V nemocnici Bory staviame zdravotnú starostlivosť na odbornosti, spolupráci a moderných riešeniach. Naším cieľom je bezpečná, kvalitná a dostupná starostlivosť s dôrazom na ľudskosť. Nemocnicu Bory tvorí 50 špecializácií a 39 odborností, ktoré naprieč nemocnicou medzi sebou aktívne spolupracujú. Vďaka tejto multidisciplinárnej spolupráci vieme pacientovi zabezpečiť komplexnú starostlivosť pod jednou strechou. V praxi nám moderné technológie pomáhajú zjednodušiť procesy. Umožňujú nám poskytnúť včasnú a bezpečnú liečbu pacientom. Ako napríklad CyberKnife, Da Vinci alebo automatická prípravovňa liekov. Pre nás je dôležité, aby sa pacient cítil, že je na prvom mieste. Preto kladieme dôraz na kvalitu ošetrovateľskej starostlivosti a zrozumiteľnú a empatickú komunikáciu. Zároveň myslíme aj na našich zamestnancov. Vytvárame moderné pracovné prostredie, kde má každý jasné kompetencie. Podporujeme tímovú spoluprácu a poskytujeme priestor pre profesijný rast. V rámci vzdelávania poskytujeme ročný školiaci program pre absolventov, ako aj riadenú adaptáciu s prideleným mentorom. Nemocnica Bory je miesto, kde neustály pokrok a inovácie znamená najvyššiu medicínsku kvalitu s dôrazom na pacienta. Budúcnosť zdravotníctva Už dnes.